V Hornozemplínskom osvetovom stredisku vo Vranove nad Topľou bola 9. novembra slávnostne otvorená vernisáž výstavy prác známej košickej výtvarníčky Ľudmily Bujdošovej pod názvom Na skle maľované. Na tejto výstave prezentuje nadaná autorka dekoratívnu maľbu na skle, užitkovú tvorbu a obrazy motivované obdobím secesie. Jej tvorba je priaznivcom výtvarného umenia známa z rôznych podujatí organizovaných Košickým samosprávnym krajom, ako sú napríklad Dámska jazda alebo regionálna výstava Košická paleta. Košický kraj úspešne reprezentuje Ľudmila Bujdošová aj na celoštátnych súťažných výstavách Výtvarné spektrum. Ľudmila Bujdošová je absolventkou Strednej umeleckej priemyselnej školy v Košiciach a Pedagogickej fakulty Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Prešove. Žije a tvorí v Košiciach. Venuje sa výchove mladej generácie ako učiteľka výtvarnej výchovy a slovenského jazyka na základnej škole. Maľbe na sklo sa venuje od roku 2007. Má rada pestré žiarivé tóny a vychádza z prírodných tvarov a rastlinných motívov. Základy k maľbe na sklo sa podľa nej zrodili ešte počas štúdií, kde mala profesorov, ktorí boli pre ňu veľkým vzorom a inšpiráciou, či to boli sochári, maliari, grafici alebo keramici. Časom si vytvorila vlastnú cestu, na ktorej sa chce neustále zdokonaľovať a hľadať nové možnosti a podnety. Verí, že raz sa dostane aj k materiálu, ktorému sa intenzívne venovala počas štúdií, a tým je hlina. Výstava Na skle maľované bude vranovskej verejnosti sprístupnená do 22. decembra.